Takže ahoj, ja vás vítam u ďalšieho videa a tentokrát to bude vyhlásenie súťaže o gift code na Minecraft a vyhlásenie prebehne cez stránku random.org, čiže mám tu asi. Všimol som si, že veľmi málo ľudí zdieľalo toto video, čiže to znamená, že bolo to v podmienke, aby sa to zdieľalo, ale vidno, že nie, ale to nevadí. Takže môžeme sa pustiť do losovania. Je tam 90 komentárov, tu je napísané 97, ale to bol spam a ešte neviem čo, vymazané komenty a podobné. Je tam 90, ja som to prepočítaval a prejdeme na random.org. Dáme si 1 ku 90. Takže dáme si generate. Takže vyšlo nám číslo 85 a môžeme si nájsť. To bude asi medzi poslednými, čiže dáme si 90. komentár, čo je prvý. Filip Bremenár, to je 90. 89, 88, 87, 86 a 85, takže gratulujem teda hráčovi, užívateľovi The Pyro, aspoň myslím, že sa tak volá Pyro, alebo ako, počkať, žiadna nedávna aktivita, no tak to asi nenájdem. Keďže som výhercu dosť dlho hľadal medzi odberateľmi, tak sa asi pozrieme na náš mail. Čiže dáme si doručenú poštu a dáme si 18. apríl. Čo to? No nič. A 18. marec. 18. apríl ešte aj nebol. 18. marec, 18. Aha, tu je prvý. Tu je Tumblr. Tu je prvý komentár od Remenara. Dáme si ešte 18, to bolo 19. A The Pyro sa prihlásil na odber vašich videí. Takže asi... Takže používateľ The Pyro, alebo ako sa volá, že ja ti gratulujem a určite mi napíš do správ a ja ti ten gift code odozdám. A teda... Čo som to chcel? Takže ďakujem, že ste sa zúčastnili tejto súťaže a určite sa zúčastnite aj do ďalších súťaží. A ja sa s vami lúčim a nemusíte, neviem ako to povedať, nie že plakať, ale nemusíte byť smutní za to, že ste nevyhrali. Takže možno budú aj ďalšie súťaže. Takže ja sa s vami lúčim a ahoj.